Veriaci z Brestova neľutovali námahu a prišli už tradične peši v procesii až na Kalváriu. Tvoje dnešné ťažkosti, kríže, sú dymovým znamením budúcej milosti. Boh ťa príde zachrániť. Žiaci cirkevnej spojenej školy pripravili slávnostnú akadémiu ku cti Svätého Kríža. Slávnostnú svätú omšu celebroval monsignor Stanislav Stolárik, pomocný košický biskup, spolu s kňazmi dekanátu a rodákom pôsobiacim na Teologickej fakulte Štefanom Lenčišom. Sme tu teda, aby sme sa posilnili vo viere. Nech nám toto všetko slúži k dobru. Ale predsa táto Kalvária, pretože ňou prešiel Ježiš Kristus, má hlboký duchovný význam pre náš život. Urob ohnivého hada a postav ho ako znamenie. Ak sa pohrízený pozrie naň, ostane nažive. Počúvaj, ľud môj, moju náuku, nakloň sluch k slovám mojich úst. Otvorím svoje ústa v podobenstvách, vyrozprávam starodávne tajomstvá. Uponížil sa, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Nik nevystúpil do neba, iba ten, čo zostúpil z neba, Syn človeka. A ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj Syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. O Bohu, ktorý vstupuje do života človeka, to vieme kvalifikovať svoju vieru často, či chodím alebo nechodím do kostola. Koľkokrát sa dívame na tento kríž, niekedy s neporozumením, niekedy s odmietaním, niekedy možno aj so zlosťou ho kam si šmaríme, a predsa on má v sebe tú hodnotu, ktorá nie je vyjadriteľná peniazmi. A keď máte teraz nejaký osobný kríž, rodinný alebo širší, znova záleží od toho, kde hľadáte pomoc. Tu na tomto posvätom mieste, preto som to aj v úvode svätej omše zdôraznil, tu je história. Táto Kalvária to nezačala včera. Tu prichádzali vaši rodičia, starí rodičia, generácie pred vami, pred nami. A koľky tu prichádzali s láskou, ale s koľkou radosťou sa odtiaľ vždy odchádzalo v tom odľahčení od hriechov a v znovu povzbudení pokračovať ďalej. Svoj štedrý darov, Pane, ktorými sem požehnávaš, nesieme Ti z lásky chlieb a víno na oltár. Zhromaždení v Tvojom chráme, kde nás všetkých povolávaš, chceme konať chválu, ktorú si nám prikázal. Živý chlieb, ktorý zostúpil z neba, je náš Ježiš Kristus, Pán a Kráľ. Zlovíne a pôsobné Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú.
zároveň buďme tými, ktorí to hlboké tajomstvo hodnoty Svätého Kríža dávajú ďalej. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.